Prvýkrát na Slovensko prichádza paušál, ktorý má Filipa. Nastúpte aj vy na vlak O2 Filip a za volania v sieti O2 Slovensko nič neplatíte už od prvej sekundy. O2 Filip je prvý paušál, ktorý používate ako peňaženku. Používajte peňaženku, ako sa vám, ak práve potrebujete viac volať. Využite svoju peňaženku na volania mimo siete O2 Slovensko. Svoju peňaženku míňate aj na volanie, ak potrebujete posielať viac SMS-iek alebo MMS-iek, aj na to môžete využiť svoju peňaženku. Posielajte s O2 Filipom SMS-ky, ak práve potrebujete byť online. Využite svoju peňaženku na internet. S programom O2 Filip si z peňaženky môžete užívať. Prejdite na paušál O2 Filip a zistíte, že mať Filipa sa oplatí.